Áno, vážení športoví priatelia, na trávniku štadióna Sobotné dopoludnie patrilo ako vždy dubravskému futbalu. Zraneniami zdecimovaní hráči ŠKP Inter Dubravka hostili štvrtý celok tabulky FK Tatran Stupava. Domácim, ktorí boli len 13 na zápase, patrilo pred 20. kolom majstrovstiev regiónu 9. miesto. Úvod stretnutia bol obojstranne opatrný. Hral sa klasický medzi 16-kový futbal bez výrazných gólových šancí. Prvý náznak prišiel až v 18. minúte z kopačky domáceho Torricelliho, ktorého ľavačka však nemierila presne. Odpoveď na seba nenechala dlho čakať. Hostia však nemierili vedľa, ale pre zmenu tesne nad Lavrincovú bránu. Domáci v týchto fázach hry získali menšiu územnú prevahu, z čoho pramenil rohový kop, po ktorom Frič hlavou opečátkoval brvno Švarcovej svätyne. Keď už to vyzeralo, že ŠKP môže uhrať s tabuľkovo silnejším súperom dobrý výsledok, prišiel skrat v hlave domáceho Radiča, ktorý si neudržal nervy na uzde a po červenej karte sa predčasne porúčal pod sprchy. Policajti tak vyše 50 minút hrali o jedného muža menej. Po zmene strán však domáce ŠKP zápas vôbec nezabalilo, práve že naopak. Vypracovali si zo pár čistých gólových šancí. V tej prvej sa Torricelli ulakomil na prihrávku, zakončil, ale trafil nohy pozorného Švarca. Následná strela Bereša bola razantná, avšak nepresná. O minútu nebezpečne, ale opäť nepresne zakončoval Pavlovič. Hostia sa prebrali k životu až po rohovom kope, keď sa k odrazenej lopte dostal Polomský, ale jeho voleju chýbali milimetre. Oslabeným policajtom dochádzali pomaly sily. Stupavčania prebrali nad zápasom kontrolu. Po peknej kolmici Túriho nepoužil rozum rybár a takto aj dopadlo. Vystrelil nad. Na slovenské pomery sa nevídanou ďalekonosnou a k tomu ešte aj presnou strelou prezentoval hostujúci Túri, Lavrinec sa však zaskval krásnou Robinsonádou. V 81. minúte si hostia vypracovali najväčšiu šancu zápasu, ale Lavrinec a v zápäti z prázdnej bránky vykopávajúci Bereš boli proti. Nezapršalo na jednej strane, mohlo zapršať na druhej. 5 minút pred koncom stretnutia mohli strhnúť víťazstvo na svoju stranu hráči ŠKP, ale najprv po zákroku Švarca v 16. na Torricelliho zostala píšťalka rozhodcu nemá a následne sa ani na dvakrát nepresadil Pavlovič. V bojovnom zápase sa tak po bezgólovom stave zrodila zaslúžená remíza, po ktorej môžu byť oslabení policajti spokojní. Za bojovný výkon, keď sme zase viac menej 3/4 zápasu hrali o jedného chlapca menej, si myslím, že ten bod, bolo to také spravodlivé na jednu, na druhú stranu, i keď pri trochu šťastia, myslím si, že tie situácie také sme mali nebezpečnejšie. Ten Škoda Nathan tam 2 razy 1-1, že raz nenahral, druhýkrát sa mu nepodarilo vystreliť. Škoda, myslím si, že čistá penálta nebola odpískaná, no ale však to už necháme na rozhodcov. Na druhej strane tam jeden pekný vinkel Bruno tam vytlačil, takže ja si myslím taký zaslúžený. Bojovný zápas, no chlapci hráme na svojich schopnostiach a možností. Vy vlastne ste si všimli, že dvoch na lavičke som mal, jednoducho je tu vysoká marotka, veľa vykartovaných, takže tak asi. Ne, že by sme boli vyslovene spokojní s tým bodom, ale za súčasnej situácie asi. Opäť ste dostali černú kartu, asi nepochválite toho vášho. No určite ne, tak už sme si to povedali v prestávke, už som povedal, že jednak si to aj
odniesie asi nejak finančne aj tým, že uvidíme, kedy sa dostane naspäť a či sa vôbec dostane, lebo sedel vlastne pred 2 zápasmi, mal červenú, minulé kolo na domine stál, teraz znovu zase červená. Z hlúposti, keď tam bol kontakt, ten trošku poloval na ňo, ale bola tam lopta, taký skúsený, jeden z najstarších chlapcov, vlastne najstarší od nás a spraviť takú hlúposť, takže zase sme sa oslabili a potom to stojí strašne veľa síl, tak si toľko.